Som aj rád, že z toho som plakal, som sa stal lepším a odlákal zlé. To, čo mám, som si sám odmakal, spoznal aj hovada, ruky im podával, dneska už nie. Bráško, a tento čavo, vieš, odkiaľ bol? Axe Challenge, epizóda číslo 2. Dokonalý reper. Ideme pre víťaza. There is my man, Chio. Rád vás osobne poznávam. Teší ma. Pri tebe budem vyzerať jak taká cocaine bitch, ty vole. Bráško, riadne dielo. Treba nabrať moc. Mám pre teba darček. To je môj starší album. Areco, to je starší album už, teraz robím na novom, aj na ktorý budeme dneska točiť. Chio Flex in Peace, Chio počiarkovník Flex in Peace. Všetci to sledujte, Rožňava City reprezent. Chápeš, pozeraj, s kým tu som. Mami! Inak chceš vedieť, že čo bude? Ja teraz s tebou dotočím, v sobotu točím ďalší klip, v nedeľu ďalší a pondelok ďalší. Damn, boy, you productive. Koľko ste teraz vo Flexing Peace? Okolo 10. Okolo 10 ľudí teraz momentálne. Ale to sa tak nazbieralo po ceste. A vieš, čo sa mi páči, sa to prirodzenou cestou nazbieralo tak, že každý sme sa poznali od malička. Od úplného malička sú to väčšinou ľudia, ktorým úplne verím, lebo ja mám dosť ako také trust issues, čo sa týka... Celé je to o človeku, ten skill sa dokážeš naučiť, ale keď robíš s niekým, kto proste je... Tak sa nezmení. Áno. Zostane. Áno, je to pravda, ale hlavne zase musíš aj cítiť toho človeka. Ja už viem hneď. Veď napríklad si ja cítim, že ty si dobrý typek. Vieš. Ja som sa tiež po ceste párkrát popálil, až kým som došiel proste k správnym ľuďom. Určite. A tiež to vo mne také trust issues trošku zbudilo, ale zase viac vidím v ľuďoch to dobré, jak to zlé. Ja som sa, vieš, keď niekto s tebou niekto nerobí niečo srdcom, alebo ani keď ty to nerobíš so srdcom, že robíš to len proste kvôli tomu, že aby ťa zviditeľnilo, tak proste to není ono. A preto som povedal, že idem proste. Trošku aj tie lakte mať na mieste, lebo je to celkom kompetitívny biznis a tá scéna. Sme na malom Slovensku, nie je to taká scéna, jak v USA, že... Slovensko. A hlavne môžeš byť ako všetci, ja si myslím. Ale to som dlho hľadal. A robil som proste shitty job. Robil som proste čašníka za 2,70 na hodinu. A to nebolo Švajčiarsko, to bolo u nás. To bolo u nás ešte. Si you gotta start somewhere, lebo dneska deti ti povedia... A pôjdem ani zapäť. Vieš, a to je už úplne, že chyba. A ja som tam išiel a povedal som si, že dobre, že síce fajn, ale... A som vďačný úplne majiteľom, pozdravujem, že ma podporovali. Keď som išiel nahrávať, furt dali voľno, blablabla. Stay humble. Tak mal som mamu vo Švajčiarsku. Máme spolu dobrý vzťah, len proste to si nerozumieme, tak povahovo, dosť sme takí obidva impulzívni. Okay, ale okay. Proste išiel som za ňou, povedala, že poď sem, že poď skúsim ti nájsť robotu. Ja hovorím, nie, že ja mám rád Rožňavu, že čo mám robiť vo Švajčiarsku, neviem ani po nemecky, nič, vieš. Ty si tam išiel s tým, že si nevedel po nemecky. Tak išiel som tam len na dovolenku na 2 týždne. Zobral som si aj veci len na 2 týždne. A zostal si tam. A išiel som sa spýtať o robotu a ma zobrali, lebo robil tam jeden Slovák, že ja ti dám proste za to, že budem tvoj sensei. Tiež ho pozdravujem, díky. Môžem povedať, že proste dobre, niečo sa tam dialo, hej, bol som najprv som umýval riady, potom som si trošku skúsil varenie. Bum, naučil som sa po nemecky, o pol roka som bol šéf kuchyne, že proste som to mal celé pod sebou. Überraschung! Som si povedal, že ma to nebaví a že peniaze ma nerobia šťastným, keď sú z niečoho, čo ma nebaví. Ešte som prišiel na Slovensku a založili sme Flex in Peace. No, to som sa ja teba chcel spýtať, že prečo ja? To som sa strašne chcel opýtať. Veľmi jednoduchý dôvod. Ty si musel mať toľkých ľudí, proste hovorím, že aj z Bratislavy, takto ty si vybral. No, bolo skoro 5000 mailov, no, ale proste... Šťastie dopraje len hustlerom. Farba hlasu. Pôsobil si na mňa už cez video sympaticky, že si budeme rozumieť asi, keď sa stretneme. Žijem podľa seba, no a čo? Bro, bude to dneska super. Aj že proste si tak naladený na tieto kiksy, ktoré sa tu dejú. Nemôže menovať ani kto volá, lebo to je prekvapenie. Čo? A ty si bol, no a dojdeš bez DJ-a? Jak hadov. Kámo, ne. Hej, vieš, ale však ty kokos. Ne, musíš dojsť s bráškou. Tá korona je oveľa vážnejšia, ako som si myslel. Pozastavilo to projekty, 3 mesiace sme ich netočili. A teraz zistíš, že musia ísť do karantény aj ľudia, ktorí si na seba dávali najväčší pozor a ide o Ačkové mena, ktoré s nami mali byť zase v projekte. Toto je akože ťažký hardcore. Complications sa stávajú. Taký je život. A nevieš poriešiť rytmusa? Že to je asi viacej busy man, len hovorím, že to by možno ešte bola väčšia pecka, vieš. A ten track možno ešte aj je lepší, tak na jeho štýl.
Tak dáme session cez FaceTime, ale vieš, nie je to také osobné, keď s tebou ten interpret štúdiu, ste na jednom vibe, kreujete, je to spontánne, bolo by to úplne najlepšie, čo by mohlo byť. Ale bezpečnosť na prvom mieste, ak im zavolať druhému človeku z tejto crew, RITMO in the house. King nič nepokazí. Som zvedavý, čo mi na to povedal. Dobrú chuť, starec. Dobrú chuť aj tebe, pane. Dobre, dám. Nie to bolo. A mohli by nám niečo dať, ne? flexinpeace.entertainment@gmail.com. Hej, kľudne sa ozvite. Nemáme s tým problém. My zatiaľ nemáme nikoho takto na spolupráce. Ale vie, ak používa shoutout tento človek. Kvitujem. Vie z toho vyťaží maximum. Cením strašne. Flexinpeace, chápeš? Lebo flexíme v miery. Vyhadzujte odpad, myslíte na životné prostredie, flexíte v miery. Dobre, poďme naštartovať na diaľku, lebo idem ja trošku flexinpeace. X-Martons, najlepšia vec, keď chcete mať bezpečnosť auta alebo ovládať ho na diaľku jak James Bond a chceš sa cítiť, musíš mať túto apku. To ono samo. Nemyslíš vážne. Ale dúfam, že nám nezdrhne. Čakaj, teraz ho vycúvam. Toto zase nevie. Sorry. Ja aj normálne čakal. Akce, ďakujem, že konečne nesmrdím. Celý život som smrdzel. Manka ma posielala do sprchy 6-krát do dňa, chápeš? Prísť to ľahko s krátkou, to není kúzlo. Ale to, že to zlé má v živote najviac búzlo. Na ďalší krát zvládne väčšie sústo. Cítim, že som stále bližší o kúzu. Uzavretý v sebe ako formát rár. Zvolil som si život, ktorý je spravený podľa mňa. Skúsi to prejsť aspoň raz v mojich topánkach. A potom máš rozprávať o tom, čo zobral čas, hej. Som aj rád, že z toho sopláka som sa stal lepším a odlákal zlé. To, čo mám, som si sám odmakal, spoznal aj hova. Dá ruky im podával, dneska už nie. Voláť a keď sa to hodí, však čo sa dá robiť? Vedlo sa potopí, keď sú s tebou na palube, 420 blaze it, život je crazy, vždy som bol viacej 50 jak shady, 50 shades of grey s mojou lady, dokým som tu, hrám to jak hru, keď tam nabehneme mi, tak vybuchne klub, keď tam nabehneme mi, tak prichádza bordel a hluk, bordel a hluk. Uvalám rytmus! Ten tam môže prerušiť. Hello Patrick. Bráško, sorry, už môžem. Pohodičke, ja som mal takú otázku, že keby si bol dneska v Bratislave a mal by si chvíľku času, točím také video, že som si vybral jedného chalana výhercu, čo docestoval sem na natáčanie z Rožňavy a zobral som ho do nahrávacieho štúdia a robíme mu zajtra profi klip. A že keby si mal 20 minút, pol hodinu času, ego nám padol kvôli tomu dôvodu, ktorý som ti menoval, už to od smutku ani nebo... A čo, on má koronu? On nemá koronu, DJ má koronu, čiže ja si myslím, že... Musí byť v karanténe. A musí byť v karanténe aj on. Čo ti jebe, to je primitív. Rytmo, musíš prísť, oplatí sa, ten track bude strašný. Týpať, chápeš? Rytmo, musíš prísť, oplatí sa ti ten track. Rytmo, príde. No bráško, o koľkej? Hoci kedy, ja tam budem od teraz do 8 večera. To by som mohol ako svoj spôsob. To by bolo brutálne. Mentol? Jaký mentol? Čo? Mentor? Si hovoril niečo, nejaký mentor? Mentorship. Ne, nehovorím. Nehovorím, že si mentolka. Dobre, de mentor. Make a rozdiel. Term of rare, rytmo prid. Make a rozdiel. Budem strašne rád, ďakujem ti krásne. Rytmo prid. Dobre, bráško. Drž sa, čau. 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 Poď za mnou, pane. Je to, kámo, starý židovský dom, ktorý prerobil na nahrávacie štúdio. Je to geniálna akustika. Vyzerá to geniálne na kameru. Nemohli sme si želať nič lepšie. Je to hrotejšie dneska. Neviem hrať ináč. Vieš hrať? Ale hýbaj. To bolo také, že neviem čo, ale... Pecka. Daniel Sebastian Bach. Slovak made mikrofón, custom pre Miťa Bodnára, u ktorého tu dneska nahrávame zvukom štúdiu. Na takomto kúsku to budeme dneska brať. Miťo, povieš nám ešte ty niečo k tomu legendárnemu mikrofónu? Prosím ťa, náš slovak mikrofón, ktorý je svetového rázu a na takýto mikrofón nahrával napríklad Michael Jackson. Toho poznám. Ty vole. No spievam aj Michael Jackson. Budeme nahrávať tak, že urobíme viacero takeov. Áno. Pôjdeme vetičku po vetičke pekne, aby si sa neudýchal, aby sme ťa mali tam, kde chceš. A pôjdeme takým štýlom, že na úvod sa pôjde trošička jemne, v
strede to môžeme trošku zdvíhať a na záver dáš úplne bomby. Dobre. A vždycky si môžeme robiť take, že a všetko musí byť tip-top luxusné. Musí sa cítiť dobre. Cítiš sa dobre? Cítim sa najlepšie. Perfektne. Na toto som čakal, chápeš? Ej, Miko Mliko, kde to Stepane v parku? Miko, každé ví to, a kdo ne, ať napraví to. Tomu ver. No čau, pane, no vypočul si ten track, čo sme ti poslali? No vypočul som si hudbu a textík. Máš tomu nejaký ako feedbacky, pane? Fajnovi, všetko super, ale ty si chcel vedieť, akože, že, lebo kto som ja, by som kritizoval, áno, ale ty si chcel, aby som akože niečo tam našiel, že, ale podľa mňa je to úplne fajn. Rapuješ už nejaký čas? No jasné, 10 rokov. Aj, no tak čo mám opravovať na to? Budú tam silné flovácie, uvidíš. Jasné, nemám ti čo vytknúť. A kebyže na silu chceš, aby som niečo, že kokos vytkol alebo pomohol originalitu ešte viacej hľadať úplne, že musíš byť úplne iný, jak všetci ostatní, musíš zaplniť nejakú dieru na trhu. To je pravda, vieš, a ja tým úplne tým textom aj tým trackom teraz chcem myslieť iba to, že keď momentálne ma teraz Gogo vybral, tak by som chcel ukázať na tom byte, aj na tom tracku proste, by som chcel ukázať svoje 10-ročné skills najprv. Lebo vy ste tiež najprv ukázali svoje skills, keď ste sa ukázali svetu a boli ste real. A to by som chcel aj ja. Originalitu budem, akože originalita tam bude, pretože to budem stále ja. A čo sa týka... Vyzeráš jak frajer. Čo sa... Ďakujem. Máš všetko, čo treba, Bráško. Držím ti palce. Ďakujem. Držuj skills, lebo máš pravdu, že teraz títo mladí, všetci, čo vychádzajú, tak... sa zlievajú trošku do kopy. To je to. A není sú zlí. Majú, oni všetci teraz ide sa do spevu, repo spevu frčí, ale do toho, keď zadeliš jednu pasáž, kde budeš strašne nakladať pam, kulomety, tak možno, že tí Bráško, tam... ľudia budú radi ťa nasledovať, keď uvidia, že si aj technik. Tam sú enormné double timey a presne tamto aj hovorím, že mám tam, že True Dead, Hugh, ako je to možné, že robíš boom, babe, pretože som ešte jeden z tých, čo majú respect roots, babe. Áno, to tam bolo presne, respect. Pretože som ešte jeden z tých, čo majú respect roots, babe, mám 21 rokov, repujem 10 rokov, chápeš? Od 11, chápeš to? Ďakujem za názor, Ego, a ďakujem ti za to, že si ma inšpiroval v mojej ceste, ďakujem. A dúfame sa ešte vidíme. Držte sa. Piešťany, čau. Čau. OK, diváci, počuli ste vyjadrenie Egisa, my máme pripravený setup, myslím, že Mr. Hio už je celkom rozbehnutý. OK, diváci, moje meno je Hio a som pripravený na nahrávanie. Lebo žiadne dobré nahrávanie nemôže byť bez toho, aby si bol fresh, pretože ani tá vec nebude fresh. Moja skupina není private, ale verejná jak live chat, mic check. Pochopte, že nemáme light rap, malujem hudbu jak graffiti writer, do toho sekám flow jak sighter, insane in the brain, side press. Všade kam prídeme, red carpet, my ambition is a radak, není Gucci, Louis ani Prada. Na to, že sme nepovedali, že štartuj. To je akože rozcvička, vieš. Ale môžem urobiť tak, že dám jednu slohu, potom dám referent celý a potom dám druhú slohu. Tak ja to skúsim ešte raz, taký trošku s väčšom hece a... Chlapci, cítim vibing, alebo sa mi to zdá? Keď je vibing medzi človekom, čo to nahráva, a medzi tým, čo to dáva, bude dobrá vec. Môžeme ísť. Môžeme, jasné. OK. My ambition is a radach. Ja som pripravený celý život, chápeš? Moja skupina není private, ale verejná jak live chat, mic check. Pochopte, že nemáme light rap, malujem hudbu jak graffiti writer, do toho sekám flow jak sighter, insane in the brain, side press. Všade kam prídeme, red carpet. My ambition is a radach, není Gucci, Louis ani Prada. Mosty som už spálil a ostatným dvere pozatváral. Oni nás tu súdi za to, čo pridáme na Instagram. Ja, možno sme nemali rovnaký background, ej. Niekedy stačila benda, viem. Keď si mladý, tak prichádza veľa zmien. Veľa dier už nezaplní nikto, keď ich máš jak emmental. Som v tom roky, čudujú sa, že som neprestal. Od malička len sám sebe pán. Aj keď prišiel pád, musel som sa z neho pozviechať a vyrásť do tej krásy ako tulipán. V mojom živote nemá už priestor žiadna burina. Kámo, ja som stával, že na 10 sekúnd sluchátka to znie... Wow, je to s tebou. Naspievam aj Michael Jackson. Je to Michael. Naspievam aj Michael Jackson. Toto, že to je rogue track, proste, ja som toto som presne chcel docieliť, chápe, že aby tam bolo počuť skills v tom tracku. To chcem proste. Damn! Oh, my ambition is a radach, není Gucci, Louis ani Prada. To, čo píšu na nete, ma neuráža, pretože naživo nikto z nich mi nedá ani náznak. Nikto z nich mi nedá ani náznak. Frázovanie, bratu, to je veľmi silná vec u rappers. I feel you. You know what I'm saying. Yeah.
Oh, my ambition nie sú rádach, neni Gucci, Louis ani Prada. To čo píšu na nete ma neuráža, pretože naživo nikto z nich mi nedá ani náznak. Oh, my ambition nie sú rádach, neni Gucci, Louis ani Prada. To čo píšu na nete ma neuráža, pretože naživo nikto z nich mi nedá ani náznak. Naživo mi nikto nedá ani náznak, odjak živa z každej strany, iba na mňa nátlak, radšej budem celý život robiť chyby ako chátra, neskúšaj mi svoje pravdy kázať, jak nejaký Dalaj Lama. Som či násobka, teče zo mňa láva, prezliekol si kabát viac ak dvakrát, nehraj sa na kamaráta, ukázal mi každý z vás tvar, keď sa chleba lámal, zažíval som ťažké rána, keď som stával do roboty, neni práca ako práca. Rytmus, dobrý deň. Počúvaj, ja som náhrada za Ega vlastne. Ty nikdy nie si náhrada. Ale vieš, keď je infikovaný, tak proste musím zavolať Ačku, musím zavolať Esu. A keď bolo povedané, že rytmus, tak emócie boli flowing, kámo. Emócie boli flowing. Neviem, či dojde rytmo alebo rytmus, ale za obi dvoch som vďačný. Každú chvíľu by mal dojsť rytmo. Odbočil nesprávne, takže skončil na druhom konci ulice, ale myslím, že sa nájdeme. Vždy sa nájde. R-I-T-M-O. Polko nohy. Dobre, ten pán pozná rozmer svojho auta. Páne, čo máš? Vážim, že si došiel. Pôjde. Díky moc. Práško, máš akse? Vnútri mám Max, len chcem predstaviť, toto je Kio, ktorý došiel na dneskajšie zastrčanie. Seru, special, special beats? No vôbec. Ale hrudník si zajebal chlopaty. Tomu ver milionárska hruď, tak zvaná. A čo, o čo ide? Ide o to, že som vyberal spomedzi 5000 mailov, čo som vyzval fans. Robíme takú spoluprácu s Axe, ja som to nazval, že modré z Goga. Nie modré z neba, lebo plním sny, tak trošku, ale menej... Kde toto je najlepšie nahrávacie štúdio, v ktorom som ja. This is a VCR recorded. Refresh yourself, master. Refresh yourself. Po čo ide? Ja! Ty si rapper? Tak. A chceš rapovať? A čo chceš odo mňa? Mentoring. Potrebuješ byť oné vedený niekam? Vieš čo, nie, ale je to veľká čest. Čo si, vôbec. Je to veľká čest. Na to, že jeho klembu nohy. To znamená, že má zozadu, z tejto vnútornej strany to má zošuchané. Áno. Lebo jeho klemba nohy ide takto. Takzvaný X-faktor. It's fine. Dobre, ale aj track by som ti pustil, aby si si urobil názor nielen na klembu, ale nie nášho interpreta dneska. Ne, to sú joky. Ja viem. Ja ťa skúšam, či to zvládaš. Úplne. Na toto stretnutie som bol dlho ready. Ale poviem ti tak, že nikdy najradšej by som ti poradil to, že nikdy nepočúvaj ostatní. Lebo stojí to, vieš na čom? Na čom? Že rob to, čo cítiš ty. Tomu ver. Ale zase radu ty by si tiež zobral od niekoho, keby si bol na mojom leveli a išiel by niekto s tvojim levelom, vieš? Neviem. Ne? Neviem, lebo každý to vidí ináč, každý má iný pohľad, vieš? To je pravda, zase nepoviem, že teraz keď mi povieš, že sa vám takto dobre, postaví, tak si, sa tak postaví. Ti budem niečo tvrdiť, píčoviny a ty ma budeš počúvať a nepovie ti to a nakoniec zistíš, že skúsim to podľa seba a zadarí sa ti, tak ma budeš ma za kokota. Ale máš ma za kokota aj tak. Vôbec. Ja si myslím, že by sme mohli normálne vypnúť tento Danny Lightning, nastaviť to tak, sme to mali počas natáčania a pustíme rytmový, čo sme zatiaľ spravili. Čo ty na to, Chio? Vášak, ja mu to môžem zarepovať live. Ja ti to zarepujem live. Poďme na to. Ale si nervózny, vidím to na tebe. Vášku, to... Nemáš byť čo? Nemáš byť čo? Nie som. Teraz som, ale snažím sa nebyť. Nemáš byť čo? Počkaj. Toto by mala byť tvoja prírodzená vec. Toto je moja prírodzená vec. Jak keby sme sa teraz bavili. OK. Chápeš? OK. To by si mal hovoriť, že tak vypustiť, že proste dávaš terapiu. Tak si k tebe sadnem. Dobre. Počkaj. Vieš, čo by bolo dobre, keby sa postavíš a aby som videl aj tvoj prejav. Dobre. Dobre môj? Yes, sir. My ambition is radach, chápeš?
Yeah, moja skupina není private, ale verejná jak live chat. Mic check, pochopte, že nemáme light rap. Malujem hudbu jak graffiti writer, do toho sekam flowy jak Sighter, insane in the brain, side press. Všade kam prídeme red carpet. My ambition is a radach, není Gucci, Louis ani Prada. Mosty som uspálil ako dvere pozatváral. Oni nás chcú súdiť za to, čo pridáme na Instagram. Ja, možno sme nemali rovnaký background, ej. Niekedy stačila beňka, viem. Keď si mladý, tak prichádza veľa zmien. Keď si... Nebo nikto, keď ich máš, jak je mentál. Jebem sa v tom, roky čudujú sa, že som neprestal. Od malička len sám sebe pán. Aj keď prišiel pád, musel som sa z neho pozviechať, aby raz do tej krásy ako tulipán. V mojom živote nemá už priestor žiadna burina. My ambition is a radach. Není Gucci, Louis ani Prada. To, čo píšu na nete, ma neuráža. Pretože naživo nikto z nich mi nedá ani náznak. My ambition is a radach. Není Gucci, Louis ani Prada. To, čo píšu na nete, ma neuráža. Pretože naživo nikto z nich mi nedá ani náznak. Naživo mi nikto nedá ani náznak. Odjak živa z každej strany, iba na mňa nátlak. Radšej budem celý život robiť chyby ako chátrať. Neskúšaj mi svoje pravdy kázať, jak skúr... Dalaj Lama, živo som si u násobka, tečie zo mňa láva. Ukázal si chrbát viac, ak dvakrát nehraj sa na kamaráta. Ukázal mi každý z vás tvár, keď sa chleba lámal. Zažíval som ťažké rána, keď som stával do roboty. Není práca ako práca. More, ja žijem tak rýchlo, ak rapujem, není v tom žiadna finta. Stále som ten istý chýho z osidliska juh. Riskan život hud, flexim píza tu sa uzatvára kruh. Predtým dnes sa po ňem premyslím si dvakrát každý move. True dead, chýho, ako je to možné, že robíš boom, babe. Pretože som ešte jeden z tých, čo majú rešpek roots, babe. Chceli ma dojebať, koľko ti too late. Chceli ma zatvoriť, zabudli, že a neudržíš, bude. Uje. Pozri na chalana, jak vysoko rúbe. Who's that? Who's that? Ten, na koho zazerá tvoj sused. My ambition is a radach. Není Gucci, Louis ani Prada. Je to on. Tuto bude taký bridge. To bude taký bridge. To bude taký hrubý hlas. Že my ambition is a radach. Is a radach. My ambition is a radach. Ďakujem. Kámo, neviem si predstaviť, kto to dá tak sebavedomo na casting koberčeku tuto pred Paťom. Casting gauč, opačná verzia castinga. Párkrát som sa dojebal, párkrát som sa dojebal, čo ma mrzí. Pohode, pohode. Lebo si podľa mňa mal veľa emocií v sebe a si ich nevedel ukočírovať. Tomu ver. Vieš, tak si aj, akože jebol. Som, ešte som mladý na to trošku. No bráško, kariéru ti neurobí jedna skladba. To je pravda, chápeš? To je pravda, určite. Kariéru ti v prvom rade urobí, že ten moment, keď sa stane hit, a potom tie hity musíš držať minimálne 10 rokov. A vtedy sa začne po 10 rokoch o tebe hovoriť, že kámo, že vieme, že si tu a že 10 rokov non-stop si držíš pozíciu. A peš, to, vieš, lebo je veľa reperov, ktorí rapujú, už aj veľa, veľakrát bolo veľa povedané, že mám prádu, kopiny a je mi jedno, kto čo o mne hovorí, ešte tieto veci. Je to veľmi jednoduché podľa mňa, urob si svoj kanál, a dávaj tam pravidelne také bomby, aby ťa ľudia sledovali a drž si potom tú pozíciu, keď začíš. To je celé. To je všetko, čo ti poviem. Ostatné si proste musíš všetkým prejsť sám. Jediné, čo chcem k tomuto povedať, že mám proste... Čo chceš? Áno, to je pravda. Len, že som chcel povedať, že keď som išiel... Hej, ja sa už úplne poďte. Daj mu akce. Sorry, starec, paň. Poďte, bráko. Problém je tam v tom, že... Jak sa mi Google... Jebe. Jak sa mi Gogo ozval a chcel skladby, tak som nechcel proste na ten úplne komerčný štýl, chcel som ešte takéto, lebo presne som si bral možno príklad ešte. Ale čo je komerčné? Počkaj, hej, to je ďalšia vec. Dokedy táto vec bude mať 5 miliónov? To je ďalšia vec, potom bude aj ona komerčná, ale myslím skôr... Vyca na tieto one. Áno, to tieto pomenovanie. Dobre, to je pravda, ale zase... Myslím skôr, že aby tam bolo počuť to, že 10 rokov rapujem, aby tam boli flowy, aby tam bol ten skill počuť a aby to bolo raw tiež dobre, ako aj na nahrávke. Aby to nebolo proste to, že týpek povie, že OK, teraz mi to zarepuj a zarepovali to za mňa efekty, vieš. To som nechcel. Bráško, ale efekty sa robia. Ale efekty sa robia, ja ich robím. Som si pretočil kabát. Nepretočil som kabát, ale ja viem, že sa to robí, ale hovorím, že... Nehovorím, že ich hejtujem, hovorím len som, že nechcel som, aby táto skladba bola. Efekty sa robia, však ja poznám ľudí, ktorí vedia veľmi dobre spievať a zajebe tam proste, lebo efekt ide, vieš, hotovo. Jasné, tak znie to dobre na finálnej nahrávke. No, je veľmi dôležité, čo cením, že si to zajebal tu naživu bez efektov. S tým prejavom a vieš, to je, lebo málo koho vidím na YouTube alebo niekde, že ukážem ti, jak rapujem naživo. Každý buď sa nahrá, už je to natočené a robí sa, že akože to dáva na živo. On už v aute, keď sme robili rozhovor, už bol tak pripravený. To je veľikánsky základ.
to je velikánsky základ, že to miluješ, že si si istý, čo robíš a vieš to predať, že to dáš naživo a že proste mám pocit, že znieš takisto aj na nahrávke potom. Však, alebo takto ti poviem, že keď vieš znieť takisto naživo, jak na nahrávke, tak to je najväčší kľúč, ktorý máš. No a teraz musíš zajebať, bráško, také témy a také repy, aby ťa tvoja generácia začala nasledovať. A následne na to ťa budú nasledovať tie mladší a mladší. To je celé. A to je kľúč. Bráško, máš dobrý základ, si aj mladý, nechci úspech ty zajtra, alebo na základe tejto skladby. Podľa mňa prvý velikánsky úspech, keď máš skúsenosti. A keď budeš repovať do 30-ky, každému reperovi sa to zlomilo okolo 30-ky. Lebo keď to teraz zajebaš, tak svojím spôsobom predbehneš sám seba, čo je si myslím. Lebo v 35-ke by si nemal už čo robiť. Vieš, čo myslím? Áno. Že ty musíš ísť ono, že tá legenda sa stáva podľa mňa tak okolo 40-ky. Keď to budeš robiť odteraz do 40-ky poriadne po piči a budeš mať fakt, že najlepšie výsledky v krajine, tak budeš najväčší pán. A je to reálne. Kebyže mám skritizovať tu na to, čo si predvedol, tak akože bol si plný emócií, že si nevedel čo skorej, tak si niekedy aj predbiehal. Ale to je úplne v pohode. Lebo aj ja by som bol taký určite, kebyže dojde, ja neviem, že v môjom období, že doktor Dre, alebo ja neviem, nejaký čavo, tak by som, ty koľko, že... Vy sa potil, jak ja teraz. Potil a hlavne je ono, že ty, ja som sa naučil, keď som bol starší, ukočírovať moje emócie. Uh-huh. Lebo najlepšie výsledky podávaš, keď úplne, že spomalíš štep. A teraz sa zaj***ť úplne voľne, že v tom plávaš. Vieš. Ale to už idem akože hlboko. Vôbec nejsem tu o to, aby som bol nejaký porodca. Chápeš? Bráško a tento čavo, vieš odkiaľ bol? Videl si Batman a... Bane. Oh, you came back to die with your city. Ďakujem. Bráško, nemá začo. To sú cenné rady. Nemá začo. Ďakujem. Môžem si ešte dať jednu fotečku. Jasné. Díky pekne. Chlapci, Bráško ešte raz. Díky veľmi pekne za všetko. Budem s Kveťom, keď tak. To ver. Drsa. Perus. Čaute. A pochybujem, že nám to vyjde. Napíš to o komentár. Vidí nám to, nevidí nám to? Takže toto je extrém. Ale ja som hovoril, že tak aspoň 200 metrov. Zobrak má prístupu, toto mám 30. Pýtaš? A z bližšieho okna to nevieš dať? Prečo to dávaš z toho posledného, však to dáš z prvého, ne? Ja som si vlastne rozobral na tento videoklip booster v obývačke, aby sme mali svetelka, ktoré sú programovateľné na diaľku, len na ne potrebujeme internet. Nefunguje zdieľanie internetu, tak sme si museli cez dve poschodia krížom natiahnuť internetový kábel, dať tam modem, dať tam bridge a nesieme z ofisu statívy, na ktoré to uchytíme s pomocou špagátov, nestabilný veľký drevený rebrík, tak snad nikto nezomre. Ideme to pripraviť, či otáž čaká. Možno by bolo toto je low-budgetový systém, ktorý Philips konštruoval, aby sme mali pekné žiarovky na jednom kábli a nemuseli mať neviem koľko vstupov, predložovačiek a zástrčiek. Budeme ich rozblikávať. No, vyzerá to tu jak ofisový priestor, ale uvidíte ho tu. Normálne natiahnu už to lano, čo som kúpil. Ty zamotá kilometrové lano. Dnes večer už líti. Už to bude. My si mali stopnúť a ako rýchlo to spravíme toto. Čaute, tu je Chio a toto je koniec prvého natáčacieho dňa.
s týmto veľkým pánom, aj s celým štábom, veľký rešpekt. Som veľmi vďačný za všetko. Chápeš, dneska som repoval pred Rytmusom a to je ešte len začiatok. Stále je to ešte len začiatok, chápete? A strašne sa teším na zajtrajší deň, pretože zajtrajší deň bude oveľa lepší. Si myslím. Ale v inej sfére. Raško, máš pravdu v tom, že nekončíme. Je práve pol štvrtej ráno a stretáme sa o 10-15 chalmi, aby sme šli nakúpiť nejaké trička, pretože budeme rozstrihávať trička, zajtra robíme takým s takým GoPro rigom. Nekol si kabát viac, ak dvakrát nehraj sa na kamarát. Je to budeme na sebe a ideme do sídlisk Petržalky. Osobne sa na to teším, lebo je to môj hud. Diváci trojde natáčania, dokonalý rapper. Vítajte na Petržalskom sídlisku, toto je Gesajová, tam hore Kio. What's up, man? Sedím na vrchu sveta, úplne sám. Tak trošku iné veci budeme dávať dneska. Kio je troška zima, vieš? Slnko, 33 stupňov a dali sme mu riflovú bundu, lebo chceme. Nejakú pufajku ešte a baranicu. My chceme spraviť taký záber, že to bude úplne z podhľadu na túto králikáreň, ešte ak stamte satelity, to vyzerá úplne geniálne. Hľadali sme takú, čo je najmenej zafarbená, zateplená, vyzerá to celkom rau. Veľa tier už nezaplní nikto, keď ich máš, jak je mentál. Prvá scéna, druhý deň, yeah! Check, check! Everybody ready for the scene, under balkon zatiaľ nikto nepindá. Moja skupina není private, ale verejná jak live chat, mic check, pochopte, že nemáme light rap, malujem hudbu jak graffiti writer, do toho sekám flow jak site, insane in the brain, side press, všade kam príde red carpet. Robíme z neho armored mana, pretože nastavujeme GoPro rig, takto náhrudník, s týmto bude záber na ňom, s GoPročkou sa bude točiť, bude to vyzerať super, bude to strihať do viacerých prostredí. Trojky cecky si zabel. Alex ide bodať do hrudníku, Chia. A to aj stačí možno. Toto bude nová. Nová moda robiť si dierky do trička na GoPročko. Ale necelé, necelé. GoPro man! Kvôli klipu som si nechal zaoperovať do hrude. Prístroj. Neskúšaj mi svoje pravdy kázať, jak nejaký Dalaj Lama. Jo, diváci, tu sme hotoví. Presun na ďalšiu lokáciu. Petržalské metro. Vedeli si, že Bratislava metro? Zistite. Vážko, tu sa cítim jak doma. Tu je presne, pozri, toto je presne moje okolie, ja som z niečoho takéhoto, ale my to máme všade. Dear sweet mother of God, we're in Eastern Europe. Totálna ale klasika, totálna klasika. Chodí sa grafitovať, je tam aj poďakovanie za legálne grafity, nech to tu akože vyzerá, aspoň tak umelecky. A toto je nikdy neexistujúce metro Bratislavy. Agresor, teším sa na to, úplne tuto sa cítim super. Zatiaľ najlepšia lokácia. Tomu ver. To bol úplne posledný záber celého natočenia dokonalého repera pre AXA Challenge! A tak to vyzeral nevyspatí ľudia, ktorí sa strašne tešia na výsledky. Ešte by som chcel povedať pár slov, keby som mohol. Chcel by som sa strašne poďakovať Gogovi, že ma vybral. Ďakujem celému tímu, ďakujem všetkým. Ďakujem. Vám. Ďakujem hlavne vám. A chcel by som vám povedať, že pozerajte tento klip, pretože bude tlak. My ambition is a radach. Pozdravujem domov, pozdravujem do Rožňavy, pozdravujem celú rodinu. Flex in peace. Ďakujem za ten klip. Víte, normálne som už zničil. Už Kio, tam aj spomenul Instagram. Kio počiarkovník Flex in peace. Aha, na to nikdy nezabudni. Yeah, Flex in peace entertainment YouTube channel, motherfucker. Díky za všetko, chápeš?